Práško môj, hlad je najväčší nepriateľ človeka a vyšak na ňo! Na to treba ísť múdro, porádnu dávku masa. Potom ideš combination sír, vajíčko, šalát. Sír, vajíčko, šalát. More, zapisuje si to. Nebudem sa opakovať mou. A nemôže chýbať ani môj obľúbený dressing. Vtedy platí staré dobré pravidlo, vác je vždy vác. Musí to byť bomba medzi zuby, žiadny rohlíček. Už víš, prečo táto bagetation nemá concuration? Lebo je to ťažká váha, jak jabráško. Čekuje novinku bagetation od Pierre Baguette.